V mojom rebríčku tých najzbytočnejších cvikov som zohľadňoval hlavne faktory z pohľadu budovania svalovej hmoty. Tu hraje dôležitú rolu okrem iného to, akú silovú krivku a odporový profil daný cvik ponúka, čiže to, či sa odpor zvyšuje, znižuje alebo ostáva rovnaký pri rôznych uhloch pohybu, dôležitá je tu gravitácia. Blade press je presne o tomto probléme. Aj napriek kontrakcii, ktorú vieme vytvoriť, je odpor hlavne v dolnej fáze minimálny, navyše sme obmedzení použitím nižšej váhy. Za to ako náhradu odporúčam klasické jednoručkové tlaky, ktoré umožňujú veľký rozsah pohybu, prirodzenú dráhu rúk a rovnomerné zapojenie hrudníka. Ďalším cvikom sú drepy s použitím kladky zo spodu, kde znova máme odpor slabý až nulový v kľúčových fázach pohybu, pretože pôsobí horizontálne, pričom my vyžadujeme vertikálny odpor, keď gravitácia ťahá čívku nadol, ako napríklad pri goblet drepoch alebo samozrejme klasických zadných drepoch alebo podobných alternatívach. Side bends sú často využívané ako cvik na šikmé svaly brucha, v hornom bode ale už nie je žiadne napätie, sval takmer nič nerobí. Biomechanicky je teda nevhodný, dal by sa vymeniť za kladku ťahanú zo spodu alebo variáciu side planku, kde gravitácia pôsobí protilaterálnej stabilite. Neexistuje teda mŕtva zóna bez napätia. Hip thrust na kolenách patrí k tomu najhoršiemu, čo sa dá robiť. Dokážeme opäť vytvoriť nejakú tú kontrakciu, ktorú mimochodom dokážeme v zadku robiť kedykoľvek aj bez činky, ale smer odporu nie je správny. Prečo teda nezradiť klasický hip thrust s tyčou alebo stroj, ktorý bude ťahať sedacie svaly tým správnym spôsobom a nezaťažujete nezmyselne trapézy veľkou váhou? Sťahovanie kladky za hlavou má iba samé negatíva. Horší rozsah pohybu, neprirodzená poloha ramena, vyžaduje totiž výbornú mobilitu v ramenách. Obmedzená je tu mechanika pohybu lopatiek, riziko pre krčnú chrbticu. Všetky tieto problémy odstraní sťahovanie pred hlavu, ktoré nám dodajú kontrolovaný, plný a bezpečný rozsah pohybu s kontrakciou latisimou.